Dobrý deň diváci, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska ideme získať 3 submarker, teda ukážem vám, ako získať 3 submarker. No, musíme ísť do toho stromu, preskakať lasery a tu je takáto chodba, kde musíme skakať po kameňoch. Teraz tu je taký gigantický točiak. Teraz musíme ísť sem, do tohto dreva. Tu musím byť opatrný, aby som náhodou nespadol dole, alebo by som sa nedotkol toho lasera, čo tam je. Keď dám toto zelené, túto lianu, tak pôjdem na také običko, ktoré hneď tu. Na tento peň musím ísť, teraz shift lock. Čo keď to dodám na prvý šup? To by mohlo ísť. No tak idem konečne tu a ide 3 submarker. Daj odber, zvonček, like a koment, to by si mal určite dať.